Predstavte si, že žijete v malej horskej dedine. Nemáte bohatstvo ani moc. Ale vo vašej hlave horí iskra. Iskra poznania. Adam František Kollár, rodák z Terchovej, ju dokázal rozohnať do plameňa, ktorý osvetlil celé Uhorsko. Hovorili mu slovenský Sokrates. Muž, ktorý sa nemal klásť nepriedne otázky. A jeho odpovede zmenili dejiny. Narodil sa 17. apríla 1718 v Terchovej. Rodina mala síce šľachtický pôvod, ale to neznamenalo pohodlný život. Žili skromne. A Adam od detstva poznával, čo znamená tvrdá práca. Ale už ako chlapec vynikal. Učitelia videli, že jeho myseľ je iná. Zvedavá a rýchla. Prešiel viacerými školami, až sa dostal na gymnázium v Banskej Štiavnici, Bystrici a Trnave. Na chvíľu vstúpil k jezuitom. Možno hľadal cestu k duchovnému životu, možno to bola snaha nájsť istotu. Ale čoskoro zistil, že asketický život nie je pre ňo. Adam chcel slobodu myslenia. A tu našiel kniha. V roku 1748 prichádza zlom. Získal miesto skriptora v dvorskej bibliotéke po Viedni. Najprestížnejšej knižnici v Moda netušil, že práve tu medzi zaprašnými zväzkami a starými listinami nájde zbraň, ktorou zmení dejiny. Rýchlo sa vypracoval až na riaditeľa dvorskej knižnice a stal sa osobným radcom a priateľom jej perfekta Gerarda van Swietena, osobného lekára Márie Terézie. A to bola jeho vstupenka na cisársky dvor. Mária Terézia bola v zložitej situácii. Zdedila obrovskú, no nejednotnú ríšu. Potrebovala peniaze na armádu a modernizáciu. No bohatšia vrstva, uhorská šľachta, prakticky neplatila dane. Potrebovala reformy, ale narážala na odpor staročných privilégií. A práve vtedy jej do cesty vstúpil Kollár. Kollár nebol len obyčajný knihovník. Bol právny historik. Ponoril sa do archívov a hľadal historické a právne argumenty, ako posúdiť moc panovníka a obmedziť moc šľachty a cirkvi. Stal sa hlavným ideológom jej reforiem. Jeho najväčším dielom bola príprava urbárskej reformy. Čo to znamenalo? Kollár navrhol presne stanoviť povinnosti podaných voči zemepánom. Koniec nekonečnej driny a svojvôly. Sedľak konečne vedel, čo musí odovzdať a čo mu zostane. Bola to revolúcia, ktorá chránila milióny ľudí a zároveň pripravila pôdu na niečo ešte odvážnejšie. Zdanenie šľachty. V roku 1764 Kollár zhodil bombu. Vydal dielo s provokatívnym názvom O pôvode a nepretržitém používaní zákonodárnej moci v cirkevných záležitostiach apoštolských kráľov uhorských. Posolstvo bolo jasné a pre Uhorsko šokujúce. Šľachtické privilégia nie sú od Boha. Sú to len dary od panovníkov za vernosť a obranu krajiny. A ak štát tieto povinnosti neplní, napríklad neplatí dane na obranu ríše, panovník má právo jej tieto privilégia odobrať. Bola to otvorená výzva na zdanenie šľachty. Uhorsko zúrilo. Uhorský sneb označil Kollára za nepriateľa národa a žiadal, aby bola jeho kniha verejne spálená. Dokonca aj Vatikán ju zaradil na index zakázaných kníh. Tlak bol obrovský. Mária Terézia tak musela ustúpiť. Verejne knihu odsúdila a nechala ju stiahnuť z obehu. Ale potámky svojho radcu odmenila doživotnou rentou. Krala dokonalú politickú hru. Navonok upokojila Maďarov, no v skutočnosti Kollárove myšlienky začala potichu pretavovať do zákonov. Okrem politiky mal však Kollár ešte jednu vášeň. Poznávať národy, ich zvyky, jazyky, dejiny. Ako prvý použil pojem etnológia. Vďaka nemu vznikla nová veda. Veda o národoch. V čase, keď sa o Slovákoch hovorilo len veľmi málo, Kollár písal, že sme národ so svojou identitou. Aj keď bol verný panovníčke, nikdy nezabudol na svoj pôvod. A pre Slovákov sa stal symbolom. Dôkazom, že aj z malého národa môže vzísť veľký človek. Prečo slovenský Sokrates? Pretože tak ako antický filozof, a on kladol nepríjemné otázky mocným a spochybňoval zabehnutý poriadok. Svojím intelektom bojoval proti nespravodlivosti a poverám. Bol to muž osvietenstva, ktorý veril v silu rozumu, vzdelania a centrálne riadeného spravodlivého štátu. Jeho práca tak položila základy modernizácie monarchie, ktorá prežila ďalších 150 rokov. Adam František Kollár nebol bojovník s mečom, ale bojovník s perom. V jeho slovách bola sila, ktorá dokázala nahnevať šľachtu, ale inšpirovať panovníčku. Jeho život dokazuje, že múdrosť je najmocnejšia zbraň, že aj obyčajný človek z hôr môže zmeniť chod dejín. A práve preto by sme ho nikdy nemali zabudnúť.